No přátelé, takže vás tu zdravím, máme stredu. Zapnúť. Dobre, mali by sme byť live, takže vás tu zase všetkých vítam. Streda, večer, ako vždycky. Dneska trochu nekomfortne, pretože som v prdeli s chrbticou, ale samozrejme nevynechám. Nazdar šéfe, nic voľného ako kámo. Jurko Rechtorik, nazdarek přátelé. Jurko, dneska si to stihol. Daniel Varga, nazdar. Matúš, čauko aj tebe. Dušan, Seva Miško, prajem pekný večer. Zdravím ťa, Duško, Marek Majerčík, ahojte, čau. Tomáš Lipták, pekný večer prajem. Čauko, Patrik, čauko, chlapci moji, ako sa máte, čo máte nové? Dneska to nechcem úplne, že extrémne ako dlho hrotiť, lebo sedieť na stoličke mi nerobí moc dobre. Jedu z Anglie do Ríše. Dobre, kámo, ty robíš aj za nás všetkých. A už si na Tiraku, či si na dodávke ešte? Jurko Rechtorik, stihol som, lebo som na PN. A však si mi písal, sa mi zdá, že ideš niekam do kúpeľov, Jurko. Dušan Macejka, Sevas Miško, prajem pekný večer. Duško, zdravím ťa, aj tebe pekný večer. Ja si musím ešte, neviem, kto mi dal túto rodinu, túto dopravu. Toto sme prehodili na poobedie. A dneska sme čo riešili? Tuto sme riešili Rikety 20. A čo si tu dneska rozoberieme, přátelé? Dneska sme točili celku zaujímavý podcast, už som sa pustil do strihania. Ale bude to ešte kopa roboty, kým to nastriham, lebo sme natočili hodinu 40 materiálu. Niečo dáme aj na Hero Hero, pretože debatu o tantrických kurzoch asi nebudem dávať sem na YouTube. Jurko Rechtorík, ja som v Pieninách. A vieš, že Jurko, som si myslel, že si tam, pretože si mi písal, že máš len kúsok do Polska a presne ma napadlo, že si v Pieninách. A tam sú nejaké kúpele, ty vole? My som sa aj vybral, aj ja. Marek Majerčík. A ja som skončil v práci zo zdravotných problémov s tým chrbtom. No kámo, fakt to není sranda, ako ja tieto 2 dni zemíram, fakt že akože extrém, a to som si proste len kýchol. A extrémne bolesti, extrémne problémy a extrémne ma to limituje v robote. Chvála Bohu, som to všetko nejak upratal, aspoň aby som sa dostal úplne z toho najhoršieho. By som mohol fungovať a uvidíme, čo bude ďalej. Nic voľného. Auto je na ceste z Turecka, buď na začiatku mesiace. Tak ešte na dodávci. Ja veď si mi spomínal, že ešte auto není, že budeš mať nové. Takže paráda, paráda, no. A však to beží ako, však koniec mesiaca je na budúci týždeň. Beží to strašne rýchlo, přátelé, strašne rýchlo. Už máme budúci týždeň, Veľkú noc. Posunul nám čas, na čo sa ja osobne teším veľmi, i keď sa vyspíme o hodinu menej, ale bude o hodinu dlhšie vidno. Tomáš Lipták, skús cvičiť. Pomáha to. Tomáško, cvičím pravidelne, mám fyzioterapeuta. Bez neho už by som asi nestal na nohách. Ale sem tam sa stane takéto klišé, že som si proste kýchol v zlej polohe. A ja tie platničky mám fakt akože v zlom stave, takže sa stal takýto problém. Ale samozrejme cvičím. Cvičím pravidelne. A práve som mal taký pocit, že idem tak dosť dopredu, lebo jak som v januári necvičil do polky februára, kedy som mal vlastne ten problém, že mi rezali na chrbte tú cystu, tak som nemohol som cvičiť, tak to bol problém a tým pádom som sa vrátil na začiatok. A teraz tu mám asi dôsledok, takže odoznajú bolesti a ideme cvičiť odznova.
Paťo, zajtra si poradíme s Ľubošom. A to je môj Paťo, to je náš Paťo. Super, Paťo, budem rád. Ja som to preložil, tú jednu dopravu, takže to už si povieme potom interne, že čo a ako. Ale Ford z Turecka... Z kolegu se utrhlo madlo. No, uvidíš, aký bude. Ja s týmto nemám úplne skúsenosti, tak dúfam, že nám potom povieš, že čo to bude. Počkaj, prečo mi to vyskočilo ako top chat? Ja úplne nie som technicky ešte s týmto všetkým doma. Julko Rechtorík. Smer Zonka. Sa to tu volá. Super, aj pohybové tu liečia. Mám tu spolubývajúceho s bičem, mal nehodu. No dobre, dobre, kámo, tak si to užívaj tam. Ja som nikdy nebol na takomto pobyte, akože to ani neviem, jak sa to vybavuje, takéto niečo. Brezina, pekný večer, dnes stíham aj ja. Super, kámo, teší nás to, lebo už si mi písal asi trikrát, že si to nestihol. Takže dneska si nás vymakol aj ty, ako sa máš, čo porábaš. Ja som si ešte potreboval popri vás zapísať nejaké veci, přátelé. No. Ukážem vám možno niečo aj z toho podcastu. Nejaký kousek. Kousek. Dneska sme točili takéto niečo, přátelé. Počkajte. Tak to si vás dám. Počkaj, neviem, či mi to pôjde, lebo mám to ešte roztrihané. Takto sme si tu rozprávali. My sme tak rovnako naladení, takže presne viem. Áno, prišla nejaká kočka, ktorá tam fakt, že nepatrila, že bola negatívna, že tam vysielala tú zlú energiu a jednoducho celá tá hodina bola taká naseknutá. A on to vždycky ten vesmír tak zariadí, že tá energia odíde. Že nič nestane, že... Ako keby že... same to... Presne, proste tam nepatrí. Toxické ľudia, alebo ak by som... Takže bude to sranda, přátelé. Len si vás tu pekne naspäť. Čo, miláčik? Kde vás mám, musím sa vrátiť k nám. Takže takéto niečo sme dneska točili s majiteľkou Pool Dance Academy. Alebo bol som opravený, že pole dance. Nie som ja v tejto výslovnosti úplne dobrý tohto všetkého. Takže bol to veľmi výživný rozhovor a veľmi veľa sme to natočili. Tak dúfam, že vás to bude baviť, aj takéto rozhovory. Ďurko Rechtorík. Ortopedi to predpíše na... 3 týždne by si... No tak Jurko, keby som ja išiel na 3 týždne, tak môžem zavrať firmu rovno, takže to si nemôžem dovoliť. Nic voľného. Kto to byl? Je to moja kamoška a ona má Pool Dance Academy, jak sa kolo tej tyče vrtia babizne. A dosť je to akože úspešné, by som povedal, a celkovo ona vybudovala tu v Žiline takú firmu s dobrým vibom, až som jej to tam povedal v rozhovore, že firma snov, pretože všetko to má takú dobrú energiu a myslím si, že aj dobre sa posunula niekam ona, aj tie baby vyhrávajú, chudnú, proste je to tam všetko také super. Tak s ňou bude rozhovor v najbližších dňoch vonku. Nejak to prestrihame aj s videami, aby to bolo zaujímavé aj pre oko diváka. Dneska mi poposielala videa, aby sme to vedeli nejak prestrihať, že čo tam cvičia, aké asi cviky, aby ste videli, aké to je náročné. Ináč je to veľmi príjemná ženská, taká úprimná, usmiatá, prajná, malo je dneska prajných ľudí, takže na to, aké som mal bolesti, ak som ráno, keby ste ma videli, že som si od 7 do 7.50 obliekal spodné prádlo, to bol akože záhul riadny, tak potom som mal takú dobrú energiu už po tom rozhovore, lebo kým sme to išli natáčať, tak už som mal také bolesti, že už som sa tam skoro švácal o zem, že už nič. Takže bol to fakt dobrý rozhovor. To je už šport, to nedela jeden diapoty. No jasne, ako oni to robia normálne ako fitness. A majú aj kopa zlatých, vlastne Deniska povedala, že všetko čo súťažili, mali zlatú medailu. Takže vie to robiť a prešla si tým celým vývojom sama, bolo to zaujímavé. Ale nejdem predbiehať, lebo uvidíte to celé v rozhovore, bude mať minimálne hodinu. A ešte nejaká časť o nejakých veciach takých úplne spojených so sexualitou budú
bude na Hero Hero, lebo som si povedal, že nechcem to dávať na YouTube, aby nejaký algoritmus s tým nemal problém a ešte nedaj Boh zablokovali kanál. A to by nás všetkých mrzelo, lebo kde by sme sa stretávali, pšatele. No. U mňa už tak bolí ten chrbát. Že mi vypadávajú už slova. Dúfam, že zajtra pri letákoch sa polepší. No, kámo, ja sa zajtrajška a pozajtrajška sa úplne že bojím. A potom máme vlastne, nemáme štvrtok distribúcie, ale máme v útorok, čo je z jednej strany super, pretože ďalší štvrtok odchádzam do Chorvátska. Zaklopem, ak teda sa nič neposerie, čo v mojom živote sa zvykne úplne všetko posrať. Tak vlastne pôjdeme v útorok do ďalšej distribúcie a pozerám, že v stredu tam máme ešte aj vynášky, máme tam adresné zásielky, takže to bude zahulek prasa. Ale tak povedzme si, že to sú všetko výzvy, ktoré musíme zvládnuť. Rovno si to aj píšem. Rozvozy, čo mi tu píše ZAPU. Sám som zvedavý, koľko toho bude, ale kúkam, že Lenka mi ešte nedalo vedieť. Zadate boli z nedostatku sexu. Kika musí přidat. Presne toto jej hovorím aj ja. Vidíš to? Miláčik, je to tu odhalené. Idete na Mercedese do Chorvátska? Zatiaľ to tak vyzerá, ale Beďo ide zajtra do servisu ráno, pretože nám začala sem tam prevodovka sa nejak ozývať. Akože... Kika vraví, že ideme na Mustangu. No, máme v hre ešte Dodge Challenger, Ford Mustang Cabrio a Mercedes Cabrio, ale to ešte nejdeme predbiehať. Takže ešte vôbec nevieme, na čom ideme. Nakoniec pôjdeme vlakom. Ale nakoľko mám chrbát, aký mám a zdravotný stav, aký mám, chceli sme dať taký poznávací trip. Ale keďže dneska môj maximálny range na nohách bol tak 20 metrov, tak neviem, či má zmysel, aby sme dávali nejaký poznávací trip, takže uvidím. Našiel som dneska veľmi zaujímavú vilu v Omiši za veľmi dobré prachy. Uvidíme, ako máme to zatiaľ tak, že Istria, ale rád by som šiel na ten Omiš. Matúš Tofik, to je dobré, len trošku blbšia chuť. Len zase kto má problémy so žalúdkom, alebo kto má čistý, tak to nesmie. Flektor Rapid na predpis. Matuško, Flektor, si môžem dať dva po sebe. Nepomôže. To ti garantujem. Ja to mám už dosť zlom stave. Nepomohli ani inekcie. Ale on to prejde, ako to je proste ten moment, kedy sa to stane. Ja už som na to zvyknutý. Není to prvý, ani druhý, ani tretí krát. Vieš. Takže ja viem, čo môžem od toho čakať. Mne napríklad pomáha diklofenak berem. Hej, to je tiež fuj svinia. A mne pomáha chodiť. Proste ja nemôžem ostať ležať, lebo ak ostajem ležať, ono mne sa síce uľaví, ale ja musím fungovať. Ja keď fungujem, ja to vždy nejako rozhýbem. Neviem, to mám taký čudný ja proste mindset, že ja to takto nejako vždy rozhýbem, lebo ja keď ostajem ležať, tak to nemá konca. To je 3 týždne, 4. Ja musím proste fungovať. Brezina, ja sa mám ok, mal som síce prašiť na šahy, ale padlo mi, tak som tu ináč. Prajem ti, aby sa dal čím skôr do poriadku zdravotne. Asi už treba to Chorvátsko a skús aj tu Chalmovú. No skúsim určite a máme toho akože viacej v pláne. No však hlavne, aby som mohol chodiť, lebo vieš, a mne je jedno, veď ja si zoberiem aj voziček, ja sa budem vozičkovať. Akože ja musím fungovať, musím ísť do sveta, musím natáčať pre vás ďalšie videá, pretože mám veľa nápadov, kde by som vás tou kamerou zobral. Takže sa musím dať do poriadku. Ale ja sa dám do poriadku, akože hoši, nebojte sa. Jurko, zistím. Ja ti zistím nejakú kombis. Kombinácia liekov, čo sa berie sa. Vieš čo, Jurko, ja ako nechcem úplne žrať všetko, lebo už mňa ani ten dichlofenak nerobí dobre, pretože ja som si prešiel aj zapalmi čriev aj všetkým možným.
A ja musím veľmi opatrne s takýmito vecami narábať, lebo keď si rozhasím tie čreva za všetko, tak už fuj. Ja už proste veľmi opatrne, lebo berem dosť všemožných liekov na všetko. Takže sa snažím tak už nehádzať to jedno cez druhé do seba, lebo však pečeň mám len jednu a víno ľúbim tiež. Cítim s tebou, môj otec má už platničky na úplný rozpad. No je to ako, je to o cvičení hlavne, chalani. Platničky sú o cvičení. Fakt, ako ja som videl, že teraz, ak mi rezali tú cistu, tak som vypadol z toho cvičenia. A fakt, vidím, jak som sa vrátil na začiatok do problémov a dovtedy proste bolo ako tak, aj keď mi to pohlo, tak to nebolo tak fatálne ako teraz. Hej, že proste, že fakt som ma vykrivilo takto doľava, som vykrútený, keď sa postavím a konec. Ale to prejde. Aj z toho sedenia za volantom nerobí to dobre. Jasné, ale tak vieš, ja keď nesedím za volantom, sedím za počítačom. Takže, ale ja zase aj robím, vieš, ja nejsem taký, že sedím 8 hodín za volantom. Nosíme, proste na firme niečo robím, okolo aut robím. Takže ja sa dosť hýbem. Ale to ti je predplatné, keby si aj do fitka chodil a nerobíš tie cviky proste na tú chrbticu a na to vnútorné svalstvo, tak vlastne môžeš byť zvonku takýto nabuchaný a vnútri bude šalát a aj tak sa ti tie platničky rozpadnú. Takže dôležité sú tie fyziocviky, čo mám od Palka. Proste tie musím dodržiavať, teraz teda necvičím, lebo mám také bolesti, že asi by som sa zabil, keď som cvičil. Ale v momente, kedy sa to polaví, tak zase nabieham na normálne cvičenie, pravidelné. S Palkom teda mám dohodu, že pondelok by ma mohol zobrať, že skúsim mi to nejako pouvoľňovať, aby som zmakol tú cestu. A samozrejme aj psychika, stres, to jedno s druhým, všetko so všetkým súvisí. Veľmi rád budem, keď dostanem Palka tiež do rozhovorov v garáži a všetky tieto veci si prebereme v nejakom podcaste, pretože to je fakt veda a myslím si, že strašne veľa ľudí má problémy s tým chrbtom, takže už ho mám takého nalomeného, tak dúfam, že povie, že áno a nájdeme si nejaký spoločný termín a natočíme vyslovene taký hodinový podcast o týchto chrbtových problémoch a celkovo pohybových, lebo Palko rieši asi rehabilitácie všetkého možného, pozranenia a všetko možné. Takže budem rád, keď sa k tomu vyjadri naozaj človek, ktorý mne veľmi pomohol a myslím si, že je veľmi stále proste v progrese a stále sa tomu venuje, že není taký ako tí typickí niektorí doktori, že ja tu máš tabletku a utekaj mene Božom, že stále ako keby študuje a teraz nejaké nové stroje chcel a takéto veci. Takže ja do ňoho vkladám naozaj všetku dôveru a verím mu v tomto, že vidím, že proste je v tom profík a vie, čo robí a vie, čo hovorí. Takže toto bude kľúčové, že pre každého, kto chce zmeniť niečo s tým chrbtom, tak tento podcast sem do mesiaca urobiť, ak teda Palko bude mať čas. Kamionisti majú ten istý problém s chrbticou. Jasné, ale takéto isté problémy majú ľudia za počítačom. Vieš, proste ľudia so zamestnaním na páse. Vieš, stále keď vytváraš nejakú monotónnu činnosť, tak to telo proste ochabieva tam, kde by nemalo. Takže zapája len určitý počet svalov. Takže majú s tým problém. Dokonca teraz som bol s chalaniskom, čo robí sadrokartóny a proste platničky v hajzli. A pritom človek, ktorý naozaj fyzicky robí. Matúš Štofík. Napríklad vo Vranove na Topľov na východe Slovenska je super rehabilitačné centrum. Otec odporúča. Keď ja nemám čas, chalani, na toto. Ako Jurko píše, hej, že na 3 týždne, keby som desi išiel, možno by mi to pomohlo, ale aj tak stále verím tomu cvičeniu, že jasné, že by mi to pomohlo, lebo by som si oddychol, nerobil by som 12 hodín denne, tak jasné, že to telo by si oddychlo. Ale bohužiaľ, najhorší na to sú odprúžené sedačky. No ja nemám odprúžené sedačky, ale sem tam dostane šupu do toho chrbta. A s týmto nemám až taký brutálny problém. Ja zase, vieš, ja toľko nesedím v tom aute. Ja sedím síce v ňom, ale vieš, ja idem proste na stavu 20 km, tam vyložím, pochodím, zase si sadnem do auta, idem naspäť, zase nakladám, vystúpim. Takže ja to nemám také, že sadnem si a 8 hodín idem. Hej. Ja to mám proste také, že si aj pochodím, aj ponosím, takže u mňa je to také, že ma ten volant úplne neničí. Dneska tak horšie rozprávam. Ten z toho diklofenaku som osprostený, idem si dať ešte jeden.
To je hrozná nevýhoda podnikania, že nemôžeš ísť na penku. Však môžeš ísť na penku, ale vyhodia ťa proste s firiem, pre ktoré robíš, tak proste ťa vymenia a čau. Asi skončil, vieš, takže... Takže teraz to nejako plátam s chalanmi, som rád, že mi pomáhajú a uvidíme, čo bude ďalej. Ale to je podnikané na Slovensku, takže s tým sme zmierení a dneska je fakt byť lepšie zamestnaný. Ako ja to poviem, dneska podnikatelia a takíto tí menší nemajú žiadnu výhodu, žiadnu. To je len trápenie. Ja viem, čas je drahý, ale nedaj Bože, aby si neskončil na vozíku. Tu nejde starky o to, že čas je drahý, lebo ja nie som odkazaný na to každý deň robiť, aby som zarobil tie peniaze. Tam je o to, že ty keď proste neprídeš urobiť tú robotu, tak ťa vymenia, takto ťa za po 10 rokov vymenia, za druhého čau a si skončil. Čo budeš potom robiť, vieš, to je... Ja to mám fakt také naviazané na toto, že tu nejde o to, že či zarobím o 30 alebo 50 alebo 100 eur viacej, tu vôbec nejde o to. Tu ide o to, že ja nemôžem odísť, lebo mám na zodpovednosti veľa vecí a nikto ich za mňa neurobi. A keď odídem, tak v momente proste sa musí nájsť niekto, kto to urobí a tým pádom ja som vonku z hry, aby si tomu rozumel. Veď sa mi to tu vyplo. Jurko Rechtorík, alebo do kúpeľov. No s odpruženou sedačkou vyletíš až do stropu a pak späť na dorazy. To je pravda. Ja nemám tú odpruženú sedačku, ani mi to nejako nechýba. Ako sú momenty, keď niekde úplne, že moc sú hrbale, ale tiež si myslím, že netreba mi to. Som v pohode s týmto. Ale či som ešte chcel povedať? Ja aj do kúpeľov. No ono sa hovorí, Jurko, že na tieto... Keď máš takéto problémy, že máš vyletenú tú platničku, tak nie je dobré mokré teplo. Aj keď ja akože si dávam vaňu, ešte som tieto dva dny neriskol som to. Ale u mňa je horúca vaňa niečo, čo proste v môjom živote musí byť. A keď to v môjom živote nebude, tak polka môjho života skončila. Takže toto je niečo, že to potrebujem. Ale idem si asi otvoriť jedno to nealkoholické pivo, čo tu mám. Pri tejto našej debate, kamarátskej, přátelé. A, zabednený som. Ešte toto musím zajtra vytelefonovať. Aby sme to skúsili dať na sobotu. A Lenka mi neposlala stále tie podklady. A neposlala. Je to možné, však som ju volal kedy. Pred 2 hodinami pomaly. Ja si zobrať pivko, počkajte tu, přátelé. Oh! More, aký som zase dokrútený. Už som tu. Aj najhoršie je sa postaviť. Matúš Štofik, alebo ešte investovať a na vlastné náklady si kúpiť ten pás na kríže s výstuhami a na tvrdom by si mal ležať. Vieš čo? Ja mám všetko možné, pás nosím, ale dôležité je podľa mňa neprechladnúť. To je veľký prúser pri problémoch s platničkami, prechladnutie. Čiže ja sa fakt dobre obliekam a nosím ladviňak. A stále sa vrátim k tomu cvičiť. A potom to ide, však ja som bol ako zle na tomu, že teraz predtým, ak mi rezali ten chrbát, tak ja som bol dobre, akože kde bolesti ustúpili a som sa cítil dobre, dokonca som sa aj potápal, čo ja už som ani plávať nemohol, lebo keď som zaklonil hlavu, tak mi trpli ruky, lebo ja to mám zlamané v hrudi, aj krku, aj všade. Takže ja som bol dobre. Teraz bolo o tom, že som prestal cvičiť. Jedine v DAFE máš, že? Áno, a to s tým nejazdím ja. Mám to stejne. Važíci vana je kamoš. Kamo to proste... Važíci vana je proste niečo, čo... Bez čo môj život si neviem ani predstaviť, ako by vyzeral. Markus Fikus, 3 eurá. Ranná kavička musí byť. Ďakujem, kamo. Dám si na teba ráno tú kavičku. Aj keď ja ráno moc kavičku nepijem, ale zajtra si ju na teba dám. A budem rád, keď sa aj osobne stretneme a dáme si ju aj spolu. Matúš Štofík, veru, prechladnutie nielen kríže, ale aj od nôh.
Hej, ja to, jak to mám takto už poškodené za tie roky, tak kamo, ja mám spodky, ladviňák, dve trička a vestu. Ja vidíš, ja furt chodím vo veste aj doma. Aby som tie kríže mal zakryté. Aj v ladviňaku veľakrát tu na pracovni sedím. A poviem ti, že Kika otvorí dvere nádoru v druhej miestnosti a ja to cítim na tých krížoch. To je brutál. Mám nealkoholické, aby sme si rozumeli, hej, lebo nepijem alkohol na lieky. Až taký hazardér som není. Ale rozmýšľam, že čo ráno mám urobiť. Markus Fikus, komentár bol stiahnutý. Čo si nám stiahol, kámo? Už som si pozeral invalidný vozík na prenájom. Neuveríte, přátelé, ale... Bože, aký som retardovaný z tých liekov. Jozef Marko. Jožko, teší ma. A mám ťa? Ako ťa mám? Mám ťa na Facebooku? Kristian mi píše. Nemám ťa asi na Facebooku, kámo. Bože, mne sa tu zase čosi poštikalo. Na dichlofenak môžeš piť zvyšitý účinek. Vidíš, ty vole? Toto mi ináč hovoril posledne, keď sme boli na zraze, tam bol nejaký kardiolog alebo kto, a tiež povedal, že keď ťa bolí hlava, tak by si mal proste si šláhnuť pol deci a ibalgin. Srdiom na ňu, že čo si pás? A on, že no to vtedy to najlepšie zabere. A to povedal aj na ženské veci. Jurko Rechtorik. Hej, a pečeň v prdeli. A Jurko, tak tá pečenka už dostáva roky zabrať. Peťo Majchrák. Peťo, zdravíme ťa, náš podporovateľ. Ako sa máš? Markus Fikus. Asi nie. No, tak mi napíš priateľstvo, ak môžeš. Lebo je tam tých Jožkov v tvojom mene viacej a neviem, ktorý si ty. Ja to som začal rozprávať, že v sobotu je illegal tuning. A chcem to ísť natočiť pre vás, že ako vyzerá taký nelegálny zraz automobilov. Ale neviem, jak tam budem kamerovať, keď tak chodím krivo. Tak som rozmýšľal, že by som si invalidný vozíček požičal, aby som sa pekne vozičkoval a kameru by som si naň prišroboval nejako. No ale to ešte uvidím, aký budem do soboty. Možno, že to rozchodím. Ale vidíte, už mi ťaha na kríže, musím si dať ten ladviňak, lebo bez neho nedokážem existovať. Jaj. No, už mám ladviňaček, už je dobré. No, čo som to chcel ešte urobiť? Strašne som dneska vytretý. Co ma to vyčerpáva, lebo chodím s tou barlou ako tento, aj som unavený, jak blbec. Bol som aj účtovničky. Aj ten rozhovor sme natočili. Škoda, lebo krásny týždeň, krásne počasie. Sme mohli aj s Tomášom niečo natočiť. Zaujímavé autíčko nejaké pre vás. Aj tam máme už nachystané. Krásny dvojkový Golf. A Škodu Forman. A samozrejme aj nejaké Porsche, ale ja mám pocit, že vás bavia viac tie obyčajné auta, tie Škodovky a takéto šeliaké. Ale uvidíme, čo natočíme teraz prvé. Ale už by mohli hlasiť aj tak počasie na jak dobre. Musím to preskúmať, ako nás čaká vlastne.
ako nás čaká vlastne Veľká noc, pretože už pomaly to bude začne byť aj aktuálne. Na Slovensku nás to čaká asi spôsobom, že štvrtok 17, 12, 13, 14 a celkom dobre na veľkonočný pondelok má byť 20 stupňov tušek. Ty vole, tu bude teplejšie ako v Chorvátsku. A Diklobene poznáš, hej, poznám Jurko. Ale vrajím, ja sa snažím tým liekom vyhýbať, lebo to je proste... Je to proste... Záhu na organizmus. A lieky, vieš, neriešia úplne všetko. Ja hodne riešim aj prírodnou cestou veci. Na neho Varga, to video z BMW 3 nejak odkladaš, či už ho nemáš? Bohužiaľ už ho nemám, Danko, ale nestihol som to, priznám sa ti, mal som to nejak pripravené, ale tým, že ma to zdravie nejak takto potrápilo, tak som to nestihol. Aj ma to mrzí, lebo to auto mi fakt akože sedelo, veľmi dobre sa na mňa jazdilo, takže to ma trošku mrzí, že som to nestihol, ale ja ešte nejaký zoženiem. Po prípade nejaké kúpime a urobíme s ním video. Najlepšie nejakú 330-ku benzínovú. No. A my sme tam rozobrali aj nejaké tie elektromobily než v poslednom videu. A na to si spravíme nejaké samostatné video. Pretože videl som tam rôzne názory a rád by som to nejak rozdebatil na tomto kanáli o tých elektrických veciach. Rozmýšľam, že čo mám zajtra urobiť. Stále mi niečo v hlave hrá, že som na niečo úplne že myslel extrémne a mám ísť hlavne ráno do servisu s Mercedesom. Takže musím spísať, čo všetko sa má na ňom urobiť. Pretože chudatenko už dlho nebol v servise a naposledy, keď sme niečo riešili, tak sme urobili len úplne najnudnejšie veci, čo trebalo a tak mi zblblo, že ostrekovač svetel praskla hadička, tak mi tady vyteče voda a také hlúposti, ktoré treba pozhadzovať narazníky a porobiť to, tak sa teším, keď to bude mať už všetko tak, jak to má byť. Heňo tuty, už by sme mali obúť aj letné kolesa za chvíľu, nech to aj vyzerá nejako. Rozmýšľam, že kto mi dal dopravu do tej rodiny. Musím to kuknúť, lebo to musím zajtra vybaviť. Nachystať auto chalanom. Ja musím spraviť faktúry ešte. To máme. A vy ako sa chystáte, chlapci, na Veľkú noc? Čo máte v pláne? Vidíš, veď ja som pozeral to počasie, že čo nás čaká. Veľkonočný pondelok má byť na Slovensku úplne brutálny. Moje miesta... 300 eur, žiadny vklad bonus. 300 eur, žiadny vklad bonus. Bože, počasí reklamy, všade reklamy. Prednedávnom som mal čosi v Biči a tam na placi bolo tých BMW. To ty asi budeš poznať. Biči? A kde tam Biči, kamo? Omiš. Ako nám hlasia v Omiši? Ináč celé Chorvátsko je ty kokso tento týždeň, že 20, 20, 18. No ale prvý rok za tento môj život obyčajný fakt hlasia tak veľkonočný pondelok v Chorvátsku má byť 20 a tu má byť 20. Takže prvýkrát nad tým normálne rozmýšľam, že vždy som išiel do tepla, tu snežilo minulý rok, keď sme odchádzali, snežilo a tam bolo 20. A teraz je to také čudné, že to počasie bude rovnaké. Daniel Varga, ako sa inak jazdí na tom 0,9 litrov motorovom Fiate? Vieš čo, neveril by si, ale ide to celkom dobre, lebo to je 0,9 turbo. A to auto má CNG pohon, tovarenský. A za mňa to je brutál príjemné auto. Ako fakt, to spracovanie, to proste celá tá jazda na tom, nevadí prejav toho motora, lebo to ide jak dvojvalec, ty kokos. Neviem, či to není dvojvalec pre Boha, ešte sa nedíval ani na to. Taký kompresor, jak stará
126 Fiat. Ale zase jazda, radenie, celý ten dojem z toho auta, ako mne by to auto extrémne vyhovovalo v dízli. Ale dáva to zmysel, hej, do mesta ten malý benzín funguje dobre, výkonnostne musíš to troška viac vytočiť, ale ide to. Ale to auto je fakt príjemné, tá panoráma, proste to spracovanie toho interiéru a všetko, ja som z toho veľmi milo prekvapený. Priestorovo tam je neskutočne veľa priestoru, hlavne vzadu. Takže to je úplne, že Fiat 500L je za mňa veľké prekvapenie, keby tam bol fakt nejaký 2 liter TDI DSG prevodovka, tak je to dokonalé auto. Juraj Rechtorík. Tu sú ešte minusové teploty. Tak si za Tatrami, vieš, Jurko, tam je to normálne, ale tam je niečo krásne, ja Pieniny mám veľmi rád, to je proste, tam je nádherne, veľmi rád tam chodím. Tento rok by som sa tam chcel vybrať niekde kempovať, i keď vidím, že dneska mi prišlo tu upozornenie, že už aj nám tu beha medveď, takže nejaké kempovačky do voľnej prírody asi nedám, len kempy, lebo fakt, ja sa bojím tohto ako stretu a ešte s tým, že ja moc neviem utekať v tomto stave, tak a celkom mám aj sadlo, asi by ma zožral prvého, Kiku by nechal tak, ona je taká sama kozdia koža. Jaký máš názor na elektrické auta? Tomáško, poviem ti tak... Počkaj, ešte sa vyjadrím, nic voľného. Myslíš 1.9 ETD? Nie, normálne, keby tam bol 2 liter Volkswagen, normálne DSG-čkou prevodovkou, jak je v Passate, tak úplná bomba, vieš. Ani však 1.9 ETD bol tiež dobrý motor. To ako nebol by to problém, lebo oni, vieš, oni v tie Fiaty, tie automaty mali hrozné, tam je ten robotický automat. A to radia, keby to bolo pokazené. Ja neviem, jak sa s tým ľudia mentálne vedia zmieriť, ale mne to vadí. Hej, DSGčko to tam šupe krásne, proste to je radosť, alebo nejaká ZDF-a prevodovka, ak majú BMWčka, tie 8 rýchlostné. To je bomba, to je krása, to je radosť sa s tým voziť. Aký máš názor na elektrické auta? Ja som ten názor už do veľkej miery povedal vo videu, že mne to hlavne nepríde ekologické. Zo žiadneho pohľadu to nepríde ekologické. Aj keď mi tam niekto písal, že by si úplne kľudne kúpil jazdené elektrické auto 10-ročné, ja nie. A myslím si, že 90% ľudí si ho nekúpi jazdené. Preto som hovoril, že ekologické je normálne auto, ktoré proste dlho vieš používať, vie zmeniť majiteľa, vie sa opraviť aj všetko. U tých elektrických aut výmena tej baterky vlastne stojí viac ako auto, hej, že poviem príklad, tak jak Koza Bobko hovorí, že mali Mercedes nejaký, kde bola Tesla technika a že došlo to do prdele a trebalo vymeniť baterku, stála $13,000. No tak vieš, na Passate, keď mi šľahne motor, tak za 2 litre kúpim druhý a jazdím ďalej. Mne to teda zatiaľ zmysel nedáva a nie je to ekologické. Keď všetky auta zmeníme na elektrické, bude veľa odpadu. Myslím, že tie batérie, možno keď sa začnú vyrábať batérie iným spôsobom, ako teraz už hovoria, že mobil budeš mať a nebudeš ho nikdy nabíjať, tak vtedy to bude dávať zmysel. Lenže teraz sa batérie ťažia a všetko to litium a hentie veci, proste je to sračka, ťaží sa to v Afrike, kade, tade, vozí sa to cez pol sveta. Keď to zostane ako odpad, je to nebezpečný, toxický odpad, takže nie je to ekologické a v tomto bode aj s ľuďmi, ktorými naozaj rozprávam, ktorí robia s autami, ideš proste 250 km a už si vypínaš kúrenie, aby si došiel domov. A väčšinou ľudia, ktorí mi toto tvrdia, podľa mňa elektromobil nemajú. Ja to nikomu neberiem, veď si ho kúp, nemyslím teba, ale nech si ho kúpi, kto chce. Ja do určitej miery možno vidím v tom zmysel, že fakt keď ako Kika chodí do roboty 5 km, nabije si to raz za týždeň, v pohode není problém, ona ten diesel iba trápi, takže to elektrické auto v takomto zmysle by jej dávalo zmysel. Ja som bol v servise Vách, neviem, ulicu na dvore bolo neskutočne tých starých modelov BMW, dokonca aj starú prezidentskú limuzínu, aj mi vraj majiteľ jazal. Nepoznám to tam, ale tak určite budem vedieť aspoň z videnia, že kto to je. Takže Jurko, limuzína bola BMW 7, taká predĺžená. Mal ju aj Rudolf Schuster, myslím, že mal presne tento model. Neviem, ako sa to označovalo úplne u BMW 7, lebo u Mercedesu to bol Pullman, tieto predĺžené verzie, a u BMW 7 skúsim to nájsť na Google.
Šusterová limuzína, bola to sedmička? Sedmička to bola v múzeu Korzár. Bol to BMW 750 iXL. Tak asi také myslíš, že? Lebo to som v tom aj sedel a to akože v tej dobe to musela byť iná kára, ty vole. Ja zase ze skúsenosti z UK ten smysl elektroaut vidím. Ako ja to vidím, to som nedopovedal, že áno, v týchto veľkých mestách, kde áno, v UK už to bolo dávno, keď tu ešte elektromobily nikto nemal, tak dokonca chalani v Bratislave, Hederik a títo upravovali tie karga malé, tie Nissany, aby boli väčšie, práve pre Londýn, pre kuriérov. Tam vidím zmysel, tak ako vidím zmysel v elektrických autobusoch, v týchto veľkých mestách prepchatých, kde naozaj to ovzdušie už začína zomierať, tak áno, toto vidím aj ja zmysel v tom. Jakub Račko. Ak to nie je tajomstvo, Kika tiež pracuje v doprave? Kúbko, Kika pracuje na STKčke, nie je to tajomstvo. Daniel Varga. BMW 7iL. iXL. Aspoň takto je označené v múzeu. BMW 750 iXL. Limuzína radu 7 s predĺženým rázvorom, podvozok má rázvor 307 cm, celková dĺžka vozidla je 512,5 cm. Vzadu sú len dve pohodlné kreslá. Na pohon vozidla slúži 5,4 litrový benzínový vidlicový 12-valcový motor s maximálnym výkonom 250 kW. To ja mám viacej v tom 8-valci. Ha! No, páni v BMW to nevedeli až tak urobiť ako páni v Audi. Ondrej Strenčina si chválil elektro. Ako však Ondrej je taký ten technický týpek, ale pozri, ja by som to takto povedal. Každý nech si kúpi, čo chce. Mne vadí na tom to, že nám to na silu tlačia. Keď ja v tom nevidím radosť, samozrejme to zrýchlenie na tých elektroautách je fatálne proste. Ale prečo mi to niekto nutí? Vieš, nech si každý kúpi, čo chce. To sa mi na tom nepáči, že tie elektroauta sa pod nejakou rúškou ekológie brutálne sem tlačia a veľa ľuďom to nedáva zmysel. Ale vravím, ako Kika keby mala elektrické auto, ak mal Ondrej Strenčina toho Opla, tak to by bol ideálne auto pre ňu. Ráno sadne, ščukne knoflík, ide do roboty, vybavené. To je X, je štvorkolka. A tá 760 má víc, kobyl o hodne víc. Môže byť, ja sa tým bavorákom moc nevenujem, ale tak celkovo už tie 12 valce boli brutálne motory, to malo krúťak od spodu, jak hovado. Jako veľa týchto sedmiček som mal tu čest v tom sedieť a jazdiť. A tie staré sedmičky boli proste také... Bolo to také iné ako Audi, vieš, teraz je hodne tých aut takých podobných, ale... Ale vtedy bol proste Mercedes bol úplne iný, BMW bolo úplne iné, Audi bolo úplne iné. Paradoxne vtedy podľa mňa Audi S8 bolo to najlepšie, čo sa dalo v tých 90. rokoch. Že to auto bolo fakt pekné, ako ten dizajn bol nadčasový. Mercedes bol proste kockatý mamut, aj keď zase to bola tá majestátnosť kockatá, takže ťažko povedať. Každému sa vždy, každej dobe páčilo niečo iné, jak sa hovorí 100 ľudí, 100 chutí, pšatele. Stevie S, elektroauta budúcnosť nemajú, výroba je neekologická, likvidácia už vôbec nie. Ale vieš, Stevie, nevieš, čo bude za 10 rokov. Možno tie batérie budú úplne na inom princípe a budú už len elektrické auta. Vieš, vývoj nezastavíš, vieš, napadlo ťa. Spomeň si, keď sme sa my dívali na Knight Rider, ako vtedy videli ľudia budúcnosť. A dneska to hovoriace auto už je smiešné, jak to vtedy videli úplne high-tech, tak dneska to máme krát 10, už to máme dávno vyvinuté. Takže fakt, keď zoberieš to EQS-ko Mercedes a zapneš tú prístrojovku proste s tým celým veľkým displejom, tak to je sci-fi, to proste nikoho pred 20 rokmi nenapadlo, že toto budeš mať v aute. Ani v sci-fi filmoch to nebolo. Jan Fafek. Janko, zdravím ťa, ahoj. Neseli by 7 od Banglera. Ja sa na tie BMW starky moc není, keď ti mám pravdu povedať. Ako nepoviem, že sa mi nepáčia. 320-ku kúpe, čo som tu mal, tam veľmi osobe, alebo veľmi elegantné
Také akurát tvrdé auto, dobre jazdiace, proste dobre zatačalo všetko. Fakt aj také, že aj pohodlné, aj som si dobre zajazdil. Fakt ako príjemné auto, ale není to moja šialka kávy, tie bauráky. Neviem prečo. Ja som skôr taký Mercedes Audi, ale viac som na tie Mercedesy vysadený. Ale ja mám všetky možné auta, takže nebudem tu hovoriť, že som na niečo vysadený. Ja mám rád všetky auta. Martin Staňo, na to, že si Maro celkom dobre vyzeráš. Martin, keby si ma dneska videl, ako som tu lovil hodinu položku na zemi, tak zomreš od smiechu. Ako o 7 som sa išiel chystať a 7.50 som mal natiahnuté trencle. Takže bol to ráno veľký boj, veľký. Ale potom, ak sme natočili ten podcast, tak som sa troška tak rozprával a som na to možno aj trošku pozabudol. Tak som tak ožil, ale teraz už kvičím, už nevydržím tu dlho moc sedieť, aj keď som si povedal, že ten stream dám, ale už sa teším, keď sa vystrem, no, pravdu poviem. Markus Ficus, 530D. No, 530D bol dobrý motor. 3 liter diesel BMW 6 valec. Čo, miláčik? Ty budeš chorá, ja pojdem do Chorvátska sám. Čaj si urob, pol deci si nalej. No to je podľa mňa nedostatok sexu. Ako to povedal túto kolega. Slušne povedané, nedostatok pohlavnej sviežosti. Vitamín S. No a vtedy to telo začne mať problémy. Brezina. Čo by nebolo v aute? Fantomas už mal v aute všetko, o čom sa nám ani nesnívalo. Áno, veď ako boli to, ale vieš, že takéto... Že keď si spomeneš na ten Night Rider, jak tam boli všetky tie LED diody a všetko to bolo urobené takže akože future brutálne, tak dneska to je smiešne, vieš. A to bola vtedy len fikcia, lebo to nebolo nič z toho funkčné. A keď si zoberieš, tak dneska naozaj to auto proste luskneš a povieš mu, aké je počasie v Barcelone, auto ti to za 5 minút povie. Stevie S, troška mimo tému, kde všade máš kerky? Stevie, vieš čo, zatiaľ som len tak po rukách, dosť asi potiaľto, niekde zo spodu. A idem pokračovať takto cez hruď, ale trošku tu s tým bojujeme v rodine, vieš. Takže som sa zastavil teraz tieto roky s tetovaniami, pretože mal som kopa iných starostí a ja to berem tak, že musím mať na to náladu. Kika, nech si dá niečo od chrípky a teploty. Čo je, ak máte, no? Matúš, ale ty si riadny doktor, počúvaj. Na mňa zaberá acilpirin. Vieš čo, asi by si mala dať teraflu, ale dala si nejaké kvapky do nosa teraz. Ako to máš teraz, Martin? Asi ani cvičiť nemôžeš. Martinko, nemôžem ani chodiť. Tu možne cvičiť, ako mám tú kamarátku. S touto chodím, dneska som pajdal k účtovničke a som sa precenil. Na pol ceste do účtovničke som už nevládal. Ale ako som to dal, tak mám svalovicu na ruke normálne už z toho. Takže cvičiť vôbec. Pondelok idem Palkovi, povedal, že si skúsi na mňa urobiť nejaký čas, že to pouvoľňujeme trocha. No a keď odoznejú tie najväčšie bolesti, tak zase cvičíme, takže pohode. Stevie, a s tými témami... Čo, nič z toho nemáme? Teraflu nemáme? Nemáme nič. Daj si pol deci, mne to pomáha. A však čaj na prechladnutie tam je. Čaj je slabý. Ale je lepšie ako nič. Ja som myslel, že teraflu tam ešte nejaké je. A Paralen tam není? Počkaj, Martin, ja som... Však, ale tam máš paracetamol, čo je aj v teraflu. Dík za odpoveď, určite to musí byť na to chuť a hlavne téma, čo si deš. Kámo, ja mám tém, ty vole, akože ja mám kerky vymyslené od hora až dole. Takže to už u mňa, ja som v živote prežil toľko vecí, však ja akože všetko, čo mám vytetované, má nejaký symbolický... význam a
akurát sme spomínali s Kikou, keď ma taký rabín prenasledoval na krke, lebo mám nejaký symbol vytetovaný tu. Asi si to všimol, nedal mi pokoj, ty kokso, na záchod išiel za mnou, tak som sa o chvíľu bál normálne. A kriplkára je na ruky úplný zabijak, 4 týdny sem mňa ruky jak Rambo. No, ty kokso, a hlavne vieš, to zapájaš také svaly, čo normálne človek nepoužíva, takže fakt akože ja si dneska už ruku necítim a hlavne to tak držím tú barvu, vieš, ale mi to hodne pomáha, lebo keď idem sám za seba, tak vydržím ísť tak 10 krokov, potom to začne byť pre mňa strašne komplikované. A keď mám tú barlu, že sa o ňu viem opreť na tú stranu, kde ma to bolí, tak dokážem celkom fungovať. Stevie S na záchod. Neviem, čo na záchod. To som trošku pozabudol, lebo rozprávam so všetkými. Markus Fikus, dodávku na chrbatné. Dodávku si tetovať nebudem, ale mám aj firemné logo. Tu niekde, vytetované, Royal. Počkaj, však ty kokos. Neviem to tam dať do tej kamery. Počkaj, to musím takto prepnúť. No, toto tam mám, vidíš? Toto tam mám vytetované, toto mám Lavrinku. Hodziny, tu mám ružu. Rúžu z dolárov, lebo ja som taký dolaroidný. Ja mám také všelijaké moje symboly. Ja stále hovorím, že krky by mali niečo znamenať. Tak francúzsky hole si požiť. Musím, no, lebo na takéto chodenie je to super. A ja som mal takú dobrú palicu drevenú ešte po mojej starkej. A som mal proste normálne takú ohnutú, takú proste starú klasickú drevenú palicu. Úplne som ho mal rád a vždy, keď som takto proste takú elegantnú, že keď som bol takýto krivý, tak vždy som s ňou chodil. A ti mi zateklo do kufra do auta a ona sa normálne vystrela, ty kokos. Tak som prišiel o dedictvo po mojej starkej. Oravská strela. Ahoj kamarát, pekný večer prajem. Kámo, nazdar, teba sme tu dlho nevideli. Matúš Štofik, pekne. Stevie, je pekná robota, myslím, kerky. Hej, mňa tetuje Siri, ja mám jedného tatera stále. Toto mi robil kamarát, ešte bola kedy. Ale to chceme pretetovať. Komu mám poďakovať? Však som povedal, že díky. Čatele, na ženách by mala byť vyrobená jedna vec. Také tlačítko na vypínanie. Ona do mňa len gunžuje, odkedy príde domov, dokým nezaspí, do mňa len gunžuje. Ona mi nič pekné dneska ešte nepovedala. Fakt, prísam Bohu. Dobre, nejdem sa rozšúvať. Tak mňa CD Peťo otetuje. Tatu Atelier Žilina a ja som s tým spokojný veľmi. A ja mám rád tie kerky také, nemám rád napríklad farebné kerky, vieš, ja mám rád také tie oldschoolové veci, proste čierno-biele. A takto si tam cez celú hruď ešte niečo, ale to musím tak urobiť, že prísť a nehovoriť to Kike a prísť proste domov s tým. Lebo keď to poviem dopredu, tak je to v prdeli. Martin Staňo, to som mu písal, že pokiaľ ešte nemá kriplkáru, stále je na tom fajn. Tak bolo už aj také, ale môj byt, keby ste videli, ja by som si ani nedal tu rady, lebo ja mám v každej miestnosti dva schody. Takže, ale chvála Bohu, áno, chalani, ako človek musí bojovať a ja som ďačný za to, že fungujem, lebo fakt niekedy to je zle. Ten prvýkrát to bolo úplne najhoršie, ten prvýkrát, keď sa mi to stalo, to bolo hrozné. Ani inekciu mi pichnú nemohli, nemohol som chodiť, nemohol som spať, nemohol som ležať, nič proste. Teraz už proste viem s tým nejako pracovať po tých rokoch. Že viem, čo od toho môžem čakať, aj to tak lepšie znášam, pretože človek už aj na tú bolesť tak nejak zvyknutý, že není to proste. Vtedy to, ten prvýkrát to bolo strašné. Vtedy, keď si mi dal devinu do ruky, tak sa zastrelím. Brezina, Oravská strela, pozdravujem ťa. Tiež ťa sledujem. Áno, Oravská strela robí dobré videá. On je taký ďalkový šofér. Takže
A pekne mu to tam narastá, z čoho sa my všetci tešíme. Jeho musím tiež do rozhovoru zobrať, kamaráta. Vidíš, veď som aj Peťovi písal, že ako žije. Veru mi ani neodpísal, ty brďo. Musím mu zajtra zavolať, že ako sa drží chalanisko. Čo sa smeješ? Aj Kika sa tu smeje, ja neviem, že či sa smeje na mne, alebo na čom, na inom, na tom, na onom. Ach, už mi prišli proporcie. 4,8 tony, 5,6 tony a 2,7. No je to menej, ale je to stále tak, že som čakal, že to šupneme naraz. 5,6, to je 4,5 a 5, to je 10,4 tony, to nedáme naraz. Ahjaj. Díky, pane. Ja sa učím od tebe, ale prosím ťa, čo sa odo mňa učíš? Však vedia, ja dokopy nič tam nejaké nepredvádzam. Stevie, nestíham ani Peťa sledovať. Vieš čo, ja si Peťa pustím, ale tak ja tým, že trávim veľa času v aute, vieš, tak ja si pustím takto videá chalanov všetkých, lebo však mám čas v tom aute, vieš, čo vieš robiť. Musím si data asi navýšiť niekedy. Alebo aj takto popri práci, že keď niečo robím, tak si pustím, vieš, ja mám také, že 2-3 hodinky niečo do obeda robím papiere, tak ja si pustím nejaké videjko popri tom. To už mám taký rituál môj. Peťo žije, teda videa dáva von, chvála Bohu. Hej, veď viem, však som pozeral. Stevie, každopádne ho pozdravujem cez tvoj kanál. Áno, my ho všetci pozdravujeme, lebo Peťo je dobrý chlava. Myslím si, že presne ten typ človeka, ktorého majú všetci radi. Lebo je v pohode proste. Taký fakt, že ja mne sadol, ja ho mám rád. A určite tento rok ho pôjdeme pozrieť na východ, lebo som mu sľúbil, že keď dám toho transportéra dokopy, že pôjdeme tam kempovať proste a že dáme jednu noc tam na chate, pokecáme, niečo vypijeme, takže som mu sľúbil, že ho pôjdem pozrieť, takže to určite budeme spolu na videu. Jaj. No, ja rozmýšľam, čo si spravíme na večeru, miláčik. Ty si není hladná, ale ja som. Myslím, čo som si mal ešte na zajtra vyriešiť. Na nás čakajú prezidentské voľby. Bože môj, v sobotu musíme ísť ešte voliť. Musíme si zvoliť nejakého dobrého prezidenta, aspoň teda prvokolového, přátelé. Stevie, to sa teším, tak nech vám to vyjde. Ale dúfajme, že to vyjde. Určite. Ja teda dúfam, že budem mať ten chrbát lepší, lebo pokiaľ budem mať takýto chrbát, tak určite nepoviem nikde kempovať, lebo pre mňa tie noci sú také komplikované. Lebo fakt si musím nájsť nejakú normálnu polohu, ať sa vyspím a v tom aute by to asi nebolo úplne OK. Ale zase na druhej strane, možno na tom čerstvom vzduchu, v tej prírode, človek úplne ináč sa cíti, vieš, takže je to spojené nádoby, tá budka a to telo. Riadiaca jednotka, ako to ja hovorím. Ale vidíš, musím ešte. Potrebujem kúrenie, hlavne nech si fit ešte aj za mnou, máš cestu. Jasné, Martinko, za tebou sa chystám. Za tebou sa asi zastavíme, keď pôjdeme do toho Chorvátska. To ešte musím všetko naplánovať, pretože by som chcel vyraziť skoro ráno, aby sme naozaj čím skôr tam došli. Však máte spoločné video, tuším, baterku ste riešili. Čo sa mu to pokazilo pri Žiline? Hej, veď my sme mali viacej, však sme boli aj Peťovi na svadbe, sme boli dceru mu voziť. My išli 800 km za víkend na veteráne. Aj to sme boli u neho, to bolo super. Tomáš Batora nám poslal 5 eur. Ďakujeme krásne. Veľmi si to vážime. Normálne by som si s tebou štrngol, Tomáš,
s vínom, ale dneska som bez alkoholu. Aj tebe... Miláčik, ty nevieš, čo sú Antwerpy? Daj si to do Google. Kika ti odkazuje, že nevie, čo sú Antwerpy a že to ešte nepočula. Tomáš Batora, ahoj, pekný večer. Tomáško, ďakujem ti za podporu a aj tebe pekný večer. Ako sa máš, nám povedz. Ja, dneska mi ten metový birel celkom aj tak zapasoval. To bol taký vysmetnutý. Ty by si nám ináč mohol natočiť také Antwerpy, akože to musí byť večer nádherné, ty kokso. Ale tam asi nejdeš cez to historické centrum, či? Ináč vidíš, to je jedno z miest, ktoré by som si akože pozrel aj takto naživo. Miláček, to je mesto v Belgicku. Rozmýšľam, či som už niekedy bol v Belgicku, kámo. A to ja som fakt akože pochodil. A tam som ešte podľa mňa nebol. Takzvané mesto diamantov. Nepič takzvané. No, dneska som nepič, lebo mám tabletky, tak som to zdal. Mesto, kde nechceš jesť 6 den. Je to tam zabijak, že? Ale Mišo, pekný večer prajem, idem na kute ráno 4.30, budík Stevie. Dobrú noc, pozdravujem ťa a ďakujem ti za to, že si sa zúčastnil našej debaty večernej. A samozrejme sa dobre vyspí. Ale však ja už tiež za chvíľu pôjdem, pretože musím sa vyspať a ja teda nejak si oddychnúť, pretože zajtra ma čaká úplne, že extrémny deň, pretože máme distribúciu a ja nemám chrbticu. Takže to musím nejako sklbiť s tým, aby všetko bolo spravené, všetci boli spokojní a ja som to prežil. Bude to zábava. Môžu ísť do centra, pod kostelný veži, ďalej luxusní hranolky a burgery sú podľa mňa hezčí. Kámo, tam by som sa fakt šiel pozrieť, teraz si mi dal taký nápad, že to je krásne mesto, že by som si to fakt šiel pozrieť. Ale moju dceru zobrali do Holandska na vysokú školu, takže budem tam rád, keď s Myškou sa tam pôjdem previesť. Takže by som si to možno aj spojil s takouto nejakou... s nejakým takýmto... nejaké takéto mesto by som si už pozrel. Tuto spolubývajúci kúpil bufika za 100 eur z Aliho bufika, na druhý deň ho mal doma a ja... ani ja neviem, čo sú Antwerpy. Čo, vy ste nechodili na zemepis? Počúvajte ma. Tak akože to je také dosť akože známe mesto. Jany. Serus nazdar. Počkaj. Luxusní hranolky, burgery sú podľa mňa hezčí. No, tento centrum my som si pozrel. To som ti už hovoril. Aj som vypatlaný, chalani, fakt ty vole. Ja a Jurko o tom bufiku. No, však na Vevore to majú za 120 eur a majú ho všelikde, aj na marketplace ho kúpiš už normálne. Ale ja chcem iba ten 2-kilovatový, lebo ten 8-kilovatový, podľa mňa by sme zomreli v tej dodávke. Akurát rozmýšľam ešte, že to vyrieším úplne inak, lebo som sledujem... Kubo Fischer sa volá ten chalan. Čo má tie offroady, Milačík, nevieš. A on ti má... má Grenadiera toho nového. A mal aj... Land Rovery. A do stanu hore vháňal normálne vzduch s tým bufíkom, ale mal to tak, že si to pripol pekne na bok auta. Na noc pekne vyfúk, sanie a hadicu dal pekne do stanu. Lebo ja chcem presne riešiť aj na transporter, aj strešný stan, aj vnútri spania. A takto by sa to dalo pekne rozviesť. Ale to musím ešte fakt
domyslieť. Ale tak to nejako, tie bufiky sú není drahé. A je to zabava, musíme to urobiť. Čak už to máme celkom zateplené, pár vecí tam dobacham, dorobím a cestujeme proste. Mne je jedno, ja sa vyspím na nafukovačke, že keď niekto spí v stane, no tak sa vyspím v dodávke. Už relaxujem s mojou láskou, pozerám ťa, Tomáško. A ja už by som šiel relaxovať, ale ešte si tu s vami chvíľu pokecam. Ešte mám jedno, ne? Aha, brugy, ne burgery. Ja som... A to neviem, čo je? Ty vole, idem si to pozrieť, aby som vedel, o čom hovoríme. Som už taký dosť vypatlaný dneska, ty vole. Nic voľný ho volá mi žena, dobrovoľnosti prajem. Kamo, aj tebe šťastnú cestu, drž sa. A píšeme. Daniel Varga, čas ísť sa vystrieť pri varení večere. No, ja sa tiež pôjdem vystrieť, chlapci moji, za chvíľu. Máme tu hodinku a ja už som taký, že... Už to cítim, ten chrbátik môj, ale ešte si dopijem to pivko tu pri vás. A pôjdem sa potom, ja si spravím nejaký chlebík a vystrem sa k seriálu. Zaperem všetky tie tabletky a uvidíme, čo nás čaká zajtra a nemíňa. Ináč som ani moc netočil, ako tento diel dodávkarov bude taký smiešný, pretože som vlastne 2 dní už nič nerobil, lebo som prdeli. Aj keď by som si mal dať nočnú a nastrihať ten podcast s Deniskou. Ale nedokážem to. No nevydržím pri tom sedieť. Uvidíme, aký budem zajtra. Ale minimálne cez víkend to musím dorobiť. Čiže, ja som si chcel ešte toto pozrieť. Všetky. Dixo nám tu písal. No, vrátim sa sem späť. Aj sa ti podarilo brigadníka nájsť, Martin Staňo. Martinko, nejak sme to vyriešili operatívne v rámci firmy my, lebo nikto sa neozval, ale vyriešili sme to tak, že všetko sa urobí, zákazníci budú spokojní. Chalení to nejak zorganizovali, Paťo s Ľubkom, že sme to prehodili s tými zákazníkmi. Ešte ten piatok musíme nejako prehodiť a na budúcu stredu príde Janko zase pomôcť. Takže sme to nejako vyriešili a ďalšie výnašky už proste neberem. Keď mne tam ešte volali, že chcú nejaký tonu celá dva dlažby vyniesť. Dúfam, že som to nepotvrdil, ty vole, lebo to už až po sviatkoch. Do sviatkov už proste ne. Nechcem ani vidieť. A veľa ľuďom, keď poviem cenu výnašky, tak si to ponosia sami v poslednej dobe. Dobre, ľudkovia, ale ja budem končiť, pretože už začínam byť taký... Idem sa vystrieť, nehnevajte sa na mňa, ale mám toho dosť dneska a musím sa dať dokopy, aby sme zajtra fungovali. Takže všetkým prajem pekný večer, pekný úspešný víkend, aby ste mali. Vyzerá, že počasie nám bude prijať celkom dobre, takže držte sa, přátelové. Vidíme sa pri ďalšom streame budúcu stredu. A budúcu stredu to bude taký stream, že štvrtok ráno odchádzame, takže už to bude také, asi sa budeme baliť popri tom už, takže... Čaute.